Poďme sa vedovať tomu, čo nás tak trochu zaskočilo, pretože Ksenia Rybáková bude našim ďalším hosťom a ona tvrdí, že viete čo, ľudia, hodinka moc zvonilo, už budú len také tie inteligentné Smart. Aj to nejaké hodinky zvonia. Tak ako to bude vyzerať? No, jak by som povedala, že nie je to celkom pravda, hej, pretože som sa sama presvedčila, že v podstate edície, ktoré kedysi fungovali, keď sme boli úplne nadšení, že sme mali napríklad kalkulačku, alebo mohli sme si dať zo pár telefónov do hodiniek, že sme si to nemuseli pamätať, tak to bolo skvelé a teda, že tieto hodinky sa už nepredávajú, no ono sa to vracia. Prichádzajú retro edície a v podstate patria k jedným z najpredávanejších, ale zase na druhú stranu, tie smart hodinky, Daro, vidím, že ty si vybavený. No, ja som porovnával funkcie, pretože ten smart je o tom, že počúva, meria to kroky, máš tam telefón, môže ti tam prísť SMS-ka a máš tam naozaj, že všeličo to sa točí tým kolieskom. Áno. Kalórie to počíta, tvoj... To znamená, že keď nám zazvoní telefón, ktorý máme v taške odložený, pretože sme na nejakom rokovaní, ale máme hodinky, tak vidím SMS-ka, ktorá mi príde, vidím, že mám hovor, môžem ho zrušiť. Pokiaľ si ich večer dala nabiť. To je druhá vec. To je pravda. Máme tu hodinky, ktoré držia 20 rokov na jednu baterku a máme tu hodinky, ktoré treba každý deň nabíjať. Čiže v podstate toto je takisto veľký rozdiel. Čiže ja si myslím, že áno, smart hodinky idú do módy a teda teraz ich má strašne veľa ľudí, ale existuje strašná veľká skupina ľudí, by som povedala, ktorí tie hodinky smart nechcú a ktorí chcú používať stále hodinky klasické. Lebo keď si pozriete na tie črevá, podľa mňa toto je normálne, že upokojujúci pohľad, lebo vidíš tie kolieska, ono sa tam točí a úplne úžasné to je. Dá sa povedať, no takéto klasické, ako aj ty máš, áno, alebo tie s ručičkami sú už skôr len taký módny doplnok a praktický doplnok, tým sa stávajú práve tieto moderné smart hodinky so všetkými funkciami. Áno, a keď sa na to pozrieme, tak oni dokonca vyzerajú a niekedy aj ako klasické hodinky, lebo títo výrobcovia spolupracujú s klasickými hodinkovými výrobcami a v podstate akože kombinujú to, aby tie hodinky krásne vyzerali, aby sme mali dojem, že máme klasické hodinky, ale pritom majú aj smart funkcie, hej, čiže toto je taký nejaký prienik. Takisto ako, áno, takisto ako napríklad výrobcovia luxusných hodiniek, takisto sa snažia dostať nejaké smart funkcie do svojich hodiniek, čiže ono sa to prepája a myslím si, že to je v podstate taký trend, ktorý pôjdeme súčasnosť, ďalej. No, ja som taký nerozhodný človek, tak som si ich zadovážil viac. Ale niečo mi ostalo, tak to len pripomeniem, že 6000 tu mám ešte. Áno, v rámci súťaže Vstávaj a vyhraj. Ešte máte čas, keď sa pozriete teraz.